ďakujem za 30 odoberateľov a som strašne rada, lebo mám vás rada a rada natáčam, takže teraz som nemohla, aby som bola u babky, ale ešte som furt u babky a zajtra voľačo asi natočím. To Old Road, to mi nejde. Takže, toto je Signora, znáte? Napíšte mi do osobného. Znáte aj balerínu Cappuccino? Napíšte mi do osobného. Znáte Cappuccino Assassina? Napíšte mi do osobného. A Tung Sahur, to by ste mali znať. Takže mi napíšte do osobného, či áno a či nie. To sa si vytlačia na počítači. A teraz tam mám svoje videjka a teraz sa na nich pekne zabávam. Chcete vidieť aj jedno? OK. Tak vám jedno ukážem. Otáčam. Takže, ja mám 30 odoberateľov. Tu som natáčala Slimáka, natáčam aj Roblox, mám parťačku. Do školy, po obede. Natáčam Roblox. Pozrite sa na moje video. Dajte mi like a odber. Ak sa vám páči Roblox, dajte mi like, odber a zdieľajte. A samozrejme pozerajte. No, tie sejfy si to nemusíte všímať. Takže otáčam. Poznáte Medolandiu? Ja som tam bola. A tajomstvo Medolandie je včela. Takže, kto tam nebol, tak prečítam vám ešte. Včelí med je najstaršie sladidlo, ktoré nám príroda dáva. Včelí med ponúkame v týchto druhoch kvetový, agatový, lesný a lipový. Na vyproduktovanie 1 kg medu musia včely nalietať 145 000 km, čo je viac ako trojnásobok obvodu Zeme po rovníku, pričom musia navštíviť až 2500 miliónov kvetov. Neviem, tak toto vyzerá. Ešte tu je jeden. Pracovisť, usilovnosť, práca pre spoločnosť, schopnosť podeliť sa s ostatnými, to všetko sú vlastnosti, ktorými nám včely môžu byť trvalým príkladom. Fascinujúci život včiel vzbudzuje k človeku od pradávna túžbu postupne odkrývať ich tajomstvá. Takže ja sa s vami učím a